Haló? Je tu kto? Kúa, kde zase točíte? Dobrého zdravia, predseda. Len tuto som bol za rohom, psa pozrieť a tak. No, dobre, kúa. A ten nový ti ešte neprišiel? Noveru, nikoho tu nebolo, okrem vašej Anči. No, náhaj ty moju Anču na pokoji, kúa. Náhodou jej to teraz celkom pristane, kúa, ako bola na tej kozmetike. Aj sa umývať začala sama od seba, aj si vlasy češe, kúa. Iba sa bojím, toľko spevu si do tej hlavy dáva, že raz, keď si príde zapálim fajku, tak to riadne drbne. A my sa vzdiajme na všetky strany. A potom ma už nehľadajte, kúa. Nuž ako chcete, predseda, nebudeme. A ozaj som sa chcel spýtať, že čo si to zase včera večer, keď som išiel s krčmi pod mojim oknom spieval? Čo, kúa? Jaj, tak to som vysel byť riadne do chňapani, keď som aj spieval. A čo je to, vari, zakázanvo? Ale pravda, že to není zakázanvo, kúa, ale čo si spieval, že ja som bača veľmi starý, nedožijeme čiaľ, kúa. Šibe, alebo čo? Už tak čo, no, komponoval som troška. Nuž aj úprimne povedzte, predseda, ako sa môže dožiť jary, keď jesť nebude? Veď od toho by nám aj ovce podochli, tak čo? A čo jesť? Jesť nemôže, kúa, ale piť môže, tak čo? Jaj, tak to takú hladovku aj ja chcem, že môžem byť každý deň do chňa. Pani ešte aj doktor bude na mňa pozor dávať, to ja idem tiež do toho. No, ty nikde nechoj, kúa. Nový pahovok ti príde, zaužiť ho myslíš poriadne. Nie, že mi tu bude vyhovať. Riadne nak sa ovce stákua. Ozaj, kde sa ovce? Ale ako krepie furt chodili hore, dolu, po lúky. Máša, kto má za nima furt chodiť? Tak som im povedal, že večer k nám Esmeralda príde. Tak už tretí deň sedia pri ceste a len vyzerajú ako krepie. Ale aspoň sa tárať prestali. Ani žrať toľko nepýtajú. No vidíš, kúa, dobrý nápad. To by si mal aj pána Mečiarovi poradiť, kúa. Na kto pozerá a potom ho hlad prejde. Dobrýho zdravia, chlapi, vo spolok, tak som tu. Kúa, som sa zlákol. Skoro mi zuby vypadli, kúa. Čo tu reveš, nie si v divadle? Aj, prepáčte, predseda. To je ale tak, aby ste videli, že sa ničoho nebojím. Ani roboty nie? A to akože manuálnej, či ako? Čo vraví, uraža nás? Aj, nahaj, Valašku. Však to je tvoj nový pomocník. Ďulko sa volá, kúa, ako Jánošik. Ale sa na ňo nepodobá. Hej, a to, kde si bol doteraz, že som ťa tu náka ešte nikdy v histórii nevidel? Ale no už väčšinou v jaskyni, v hore, bohatým som vrava, chudobným, to akože mne som dával. No vidíš, a to nám zasa väčšinou dáva Anča, no čak, predseda. Ticho buď, skúa, čo hneď všetko vytáľaš, no. Pokračuj, Ďuj, pokračuj. Už tak, sem tam ma na dáku folklórnu slávno zavolali, sem tam ma na dáky billboard vypordografovali. No ale čo s takým životom, keď po papuli nemáš komu trestnúť? Joj, tak to musí byť veľmi zlý pocit, to hej. Kúva, ja sem tam aspoň že netrestnem. Ale najhoršie je, že potom mi ona trestne, kúva. Neviem, ako ho mám od toho odnaučiť. Ale neboj sa, Ďuri, tu sa ti bude páčiť. Pekne je tu, aj ovce tu máme dve. Veď hej, videl som dve ovečky míle, pri ceste sedeli, volade, do diaľky hľadeli, slovka nepreriekli. Nuža, keď dojde slivovica, tak aj Dunčovi triezvie, aj psa tu budeme mať. Joj, aj my sme mali jedného psíka. Joj, veľmi dobrý pes, to bol veľmi dobrý. Hej. Na cestnáku sme si ho spravili. Joj. A ja cesnak nejem, kúva. A žena mi to aj tak neverí. Furt si musím zuby umývať ako kepy. A ja som počul, že vraj tá vaša žena to je veľmi čistotná osoba. Mali by ste ju na pár dní k nám na salaš poslať. Hneď by na inakšie myšlienke prišla. No len ty ju nahaj tam, kde je, kúva. Aj tak viem, že si to tybou do nám celý dom dookola a samolepkama polepil, kúva, že vraj stop AIDS, kúva.
Ani neviem, čo to je. Aj ma to uváža, kúva. A chlapi moji, variť vám kto chodí? Viete, preto sa pýtam, lebo ja hrách nemám veľmi rád. Už tak, Anča sem občas zájde, ak ju predseda pustí. Aj pustím, kúva, no. V pondelok ju pošlem a potom ju celú leto nevidím. Už ako vidím, aj mne sa tu nakapáčiť bude. Už veď, hej, chlap, vyzeráš byť dobrý, kúva. Aj ruky máš 2. Aj sa smeješ a nemáš na čom. No, naháme ťa na takú skúšobnú dobu, kúva, a keď si ťa ovce obľúbia, aj zostať môžeš. A nie, aby si ich takomu rozdával, kúva, tu nie sme vo filme. Ale kdeže rozdávať predseda, nie. Zbojnícku chalupu z tohto spravíme, o štiepke budeme robiť párenice, brinzu. No, dočkaj, Ďurik môj, dočkaj brzdi. A to akože kto všetko bude robiť? Hádam nie my. Akože nie vy, kúva, a kto? Hádam nie ja. Dobre, Ďurik, dobre, to sa mi páči. Len tak ďalej. Tak aj robiť dačo tento tu. Tak sa aj ovce stane, no moju Anču, kúva. Už veď, keď bude treba o všetko, sa dá postarať. No, dobre, kúva. A ja teraz idem dolu, aby som sa zavitnal domov, vrátil, lebo nám elektriku vypí, kúva. A to, keď prídem domov po tme, tak sa hneď tej mojej ženy tak zraknem, kúva, že mi ani jesť nechutí. No. A ešte aj tie klepie na lepke musím dolu zostiendať, no. Tak sa majte dobre a robte, kúva, robte! Nepočuť predseda, vietor fúka! A tak celkom dobrý človek vypadá byť. Aj rozpráva, aj nikto nevie, o čom bývalý komunista hneď vidno. Nož ale počúvaj, Ďurik môj, teraz sa ťa spýtam, keď sme tu takto sami. To si vážne myslel? Si ma oštiepkama s tou brinzou. Ale no hýba ešte to. Kto by sa s takýma kreposťama prplav? Dievky zavoláme z Lúčnice, alebo z Polska prepašujeme. Tie budú robiť, nie my. No a keď neprídu, nič sa nedeje, veď. Tie 2 krepie ovce, čo tu máme, zasi toľko mlieka nedávajú, no ni? Jaj, veru, dobre vravíš. Súvisle, až mi je to divno. No, tak sa mi vidí, že nás celkom pekná zima čaká. A keď nám Anča jesť donesie, hneď jej takúto zaspievam. Hej, aj keď som ja bača starý, ote hodne Anča z jary,